grafik digitálnych médií. Štvoročný študijný odbor, ktorý je ukončený maturitnou skúškou. Žiaci po jej úspešnom absolvovaní získajú maturitné vysvedčenie a výučný list. Štúdium zahŕňa teoretické a praktické vyučovanie, v ktorom je dosiahnutá tvorba a spracovanie fotografie, tvorba bitmapovej a vektorovej grafiky, práca s 2D a 3D animáciami, tvorba videa a úprava zvuku. Zároveň žiaci získajú znalosti a zručnosti z tvorby webových stránok. Odbor je vhodný pre dievčatá aj chlapcov, ktorí sú kreatívni, radi vytvárajú grafiku pomocou počítača a neboja sa nových výziev.